Takže čaute všetci, volám sa Marťanko 000 a hrám Minecraft a vlastne rozhodol som sa, že budem robiť let's play na YouTube. Hlavne budem teda natáčať z iPadu, možno nejaké špeciálne diely, ako nejaké série budem robiť aj na počítači, ale to fakt len občas. Potom tieto let's play budem robiť aj s Ado Habcim. Tento teda bude hrať na počítači. No teda tento prediel, tuto vlastne by som chcel iba chcel by som vlastne robiť iba taký maličký let's play, nejaké stromy vyrúbame, postavíme si jednoduchý domček, potom to už budeme len dorábať tých ostatných let's playoch a tak, takže môžeme začať. Dáme si nový, tu som skúšal, dáme si nový svet, napíšem tu ten YouTube, dáme survival, nejdeme dávať žiadny seed, uvidíme, čo to spraví. Najradšej by som ten dom urobil z brezového dreva, len neviem prečo, ale tých briez je tu hrozne málo. No, samé duby a hentie. To je, a tuto je jedna, super. Hrozne veľa kvetov. A zoberiem, budem mať modré auto z toho. Kde som? Tuto. Treba to vykopať, lebo... Ale... To mám najradšej. Čo? Zoberiem nejaké stromčeky odtiaľ, nám čo si vyrastie. Takže asi celý ten strom, aj tie listy tam preč. Nič nám nepadlo. Kašem na to. Wow, ovca na postel. Voľnú. Sama voľnú. Kde si? Tu si. Aha. Takto to treba robiť, no jasné. Kde si? Super, a ešte tuto jedna nejaká, tam to poskakuje, ovca. Ale ja vyhodím všetko drevo na jednu sprostú ovcu. To je... Teraz aby som to zase zbieral. Takže toto vidím ďalšiu brezu, takže zoberieme to. Aj tu sú ešte dve, super, to vykopeme. Vlastne teraz som tak rozmýšľal, možno budem robiť nejaké let's play aj z nášho serveru s kamošom. Volá sa Kverzuj. Vlastne na tom serveri, ako máme domy a tak, aj super, mám stromček. A mohol by som niekedy aj na to urobiť let's play, alebo aspoň niečo, aby som ukázal, aby ste vedeli. Tak niečo spravím, nejaké video. A teda no hlavne si nepýtajte IPčku, lebo to je len náš server a to... A tam už listy, dobre. Stmieva sa. Počkať, hram...
Áno, mám písvu, dobre. Aby som nemal zombíkov. Takže... OK. Dobre. Iba 18 blokov dreva. Keď je to možné? Keď som hral survival na kompe, tak som ich tam mal za takýto čas už niekoľko. Dobre. Ešte jednu som tu videl, kde si. Áno, tuto, tam dokonca 3 sú tu, hej, 3. Ešte tu zoberám. Potom aj so sencovnou si to chcem ešte urobiť. To bolo také to ladilo. To bolo také, to brezové drevo je také bledé. Ten sandstone by do toho mohol dobre padnúť. Si to urobím poblíž týchto stromov. To je najlepšie. No a ešte jeden posledný, aby vás to nenudilo. Uvidím na tento. Áno. Už nahrávam 7 minút, no. A to bude dobré. V týchto dňoch ospravedlňujem sa, ale som trochu zachrypnutý, neviem prečo. Takže asi im len párkrát aj zakašlem. No, to už asi bude stačiť. Idem raz si stavať domčeky tam, kde je nejaká hora. To je akože najideálnejšie, pretože odtiaľ môžem ťažiť a mám to poblíž a nestratím sa, takže mohli by sme také niečo tu nájsť. Čo tu robí? Ale vlnu som stratil. Iba jednu vlnu? To kde som stratil všetky? Som mal 2, 3. To za touto horou by niečo mohlo byť. Typujem. S týmto. Hľadal som aj niektoré seedy. Wow. Ovca. Nie, tu nič nie je. Super. Tak mám vlnu, ešte jednu na posteľ. Wow, sa bude stmievať. Tu nič, tu už končí svet. Jo, super. Paráda. A mám tu aj brezy. Super. No tak toto je úplne ideálne. Takéto niečo som ešte nikdy nenašiel. Počkať. Musím vykopať ale aj tie duby. Niektoré. No nie vykopať, ale musím si zobrať tu drevo z nich na crafting table. Dobre. Crafting table som si mal dať. Čakajte, crafting table. Aha. Wooden planks. Dám si to všetko. Ale veľa ich mám. Tyjo. Tak to je iné. Dva crafting table si urobím. Dvakrát. Čestku.
Styk nechcem zatiaľ. Palicu. Nechám tak. Sa stmieva. Tu som videla akúsi ovcu, ale si to už končím. Vlastne keď už budem mať aj tú posteľ postavenú a toto zdvihnem jas, tak wow. Si budem stávať aj si budem stavať aj neviem, čo som tu chcel. No to je puk. Si som nejakú blbosť iba chcel trepnúť. No a tak už to vlastne si ho ukončím. Už dosť dlho nahrávam, no tak dovidenia, lajkujte, komentujte a dávajte odber.